nebol tam nejaký, že wow efekt. Ja by som tam ešte pridal kľudne pesto. Druské, tak sa nevyzná, si jedol prvýkrát. Toto je moja polievka. Mne sa zdá byť taká planá, málo osolená. Mne osobne chutila, tvoj názor ma vôbec nezaujíma. Ja si myslím, že ťa trompnem a trompnem aj teba, aj teba, aj teba. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.